Klobúk dole. Videl som záznam z operácie. Výborná práca. Gratulujem. Samozrejme. Obaja sme vynikajúci chirurgovia. Mali sme vysoké percento pravdepodobnosti úspešnej operácie. A aké je percento pravdepodobnosti, že by si to s našim rozchodom ešte rozmyslel? Stále nula. No, ja vás asi nechám. Nie, nie, nie. Nebude treba. Doktor Varga, čo robíte dnes po službe? No, podľa toho, čo ide. Poďte so mnou na pivo. Porozprávame sa. Pán riaditeľ, ja sa v ženách moc nevyznám. Ja im nerozumiem a doktorke Maxovej už vôbec nie. Ja som sa s vami chcel porozprávať o primariáte. Čierny to chce stále položiť. A ako ste si iste všimli, doktor Ondruš v momentálnom stave by nebol najlepším primárom. Aha. Takže som ďalší v poradí, čo? No tak mám to okrem vás na výber ešte doktora Mišiaka, ale vy mi ako si menej vadíte. Nie som si moc istý, že som ten správny kandidát. Ale ešte pred pár mesiacmi ste sa ten flek pobili. Tak kde je zrazu problém? Viete, že dobre, dobre. Po službe sa za vami zastavíme, môžeme to prebrať. Takže bez piva? Ja v práci nepijem.